My chceme naučiť toho marketéra, aby sebavedomo dokázal posúdiť, čo je proste bullshit a čo nie. Marek, ty sa venuješ marketingu a e-commerceu, Jakub, ty zase brandingu a analýze zákazníka. Prečo vznikol Problem Scoping Workshop, ktorý spolu robíte? Vznikol preto, lebo máme pocit, že zákazníci, alebo teda firmy a klienti veľmi často skáču ku konkrétnym riešeniam bez toho, aby poznali svoje problémy. Konkrétnym riešením môže byť napríklad to, že idú robiť rebranding, že spustia novú kampaň, že si zaplatia za novú 200-stranovú stratégiu, ale častokrát nepoznajú ten svoj problém, to znamená, že nevedia, že na čo by sa mali zamerať v ten daný okamih, lebo možno oni zistia vďaka tomu nášmu workshopu, že oni nepotrebovali rebranding, že proste problém bol v tom, že ich marketingové oddelenie je poddimenzované. Čiže chceme, aby sa zamerali na tú fázu predtým, ako sa pustia do niečoho, čo ich bude stať tisíce eur. Zároveň chceme robiť osvetu o diagnostike ako takej, pretože v marketingu, ako Marek povedal, sa skáče k riešeniam a veľmi sa podceňuje fáza zberu informácií. Jednoducho najprv potrebujete priniesť informácie, dáta, insighty na stôl a z nich si potom môžete vybrať to, čo idete robiť. A veľmi málo sa obzeráme okolo seba, veľmi málo vnímame, veľmi málo analyzujeme trh, zákazníka. A toto sú techniky, ktoré my robíme dlhodobo a chceme ich naučiť ľudí. Prečo chcete naučiť ľudí? Ja to tak vnímam, že marketing sa často prezentuje ako niečo strašne komplikované. Ja s tým nesúhlasím a ja to osobne vnímam ako takú snahu o kultiváciu diskusie o marketingu. Hej. Že skrátka, to nie je to niečo, za čo musíte zaplatiť desiatky tisíc eur niekomu. Častokrát je to niečo, čo si dokážete urobiť aj sami, ale musíte poznať ten správny postup. Čo je nejaká konkrétna vec, ktorú tie firmy chcete a viete naučiť? Tak taká dôležitá vec, ktorú riešime je, že 95% firiem sa nezaujíma o potreby svojho zákazníka. A ako sa to dá zmeniť? Dá sa to zmeniť tak, že sa naučíte, ako s nimi viesť štrukturovaný rozhovor, či už cez focus grupy alebo cez nejaké one-to-one rozhovory. A ako mi to vie pomôcť, keď som firma a pýtam sa tých zákazníkov, že čo viem zistiť? Marketing je o prepojení firmy so zákazníkom, o odovzdaní nejakej hodnoty a ťažko viete odovzdať tú hodnotu, ak tú druhú stranu nechápete. Takže nám ide o to, aby tie firmy dokázali pochopiť tie potreby na druhej strane a vtedy dokážu byť úspešné. Marek, čo vnímaš ty ako taký jeden z najväčších problémov, čo majú firmy teraz? Tak napríklad to, že firmy nevedia zanalizovať svoj trh a svoju konkurenciu. A ako to vedia spraviť? Je na to taká jednoduchá technika, ktorá sa volá Share of Search. Čo to je za techniku? Vieš nám to vysvetliť skratky? Je to technika, ktorá sa pozerá na vyhľadávania vo vyhľadávači Google a na základe týchto dát vieme identifikovať približný trhový podiel vašej firmy. A toto na tom workshope ty ich naučíš robiť, áno? Že nebudú si to musieť teda externe? Budeme mať také cvičenie, kde si to vyskúšame na základe dostupných dát, ktoré si môže ktokoľvek stiahnuť, vytvoríme si grafy a naučím ich interpretovať tie dáta. Pre koho je ten Problem Scoping Workshop určený? My sme identifikovali také 3 hlavné skupiny. Jednak sú to teda marketéri, ktorí pracujú v nejakej firme a majú na starosti marketingové oddelenie alebo majú nejaký presah nad viacerými aktivitami. Ďalšia skupina sú majitelia firiem, ktorí častokrát ten marketing ako keby ešte nejak ťahajú na svojich pleciach, ale do veľkej miery sú akože oni tými CMOs alebo tými manažermi, ktorí to riadia. A tretia skupina sú CEOs alebo majitelia firiem, ktorí to už nerobia, ale chcú mať prehľad, hej, že možno si chcú sami sa pozrieť na tie dáta, chcú sa sami nejak nezávisle zhodnotiť a aj pre nich to môže byť užitočné, lebo je to proste, ako som vravel, sú to jednoduché úlohy, ktoré zvládne oni počas relatívne krátkeho času. Aký bude program Problem Scoping Workshopu? Ako to bude prebiehať celé? Je to dvojdňový workshop, v podstate od rána od 9, myslím, že do nejakej 3. alebo 4. sme to naplánovali. Každý deň budeme mať 2 bloky. Jeden deň bude viesť účastníkov Marek, druhý deň budem ja, bude tam aj teoretická aj praktická časť. Budeme to mať rozdelené na rôzne kategórie, ako je analýza zákazníka, konkurencie, trhu a seba samého, pretože my máme vlastné techniky, vďaka ktorým sa snažíme odhaliť potenciál firmy, ktoré tiež vieme tých ľudí naučiť. Takže máme to logicky rozdelené podľa toho, ako my vnímame trh a pozíciu firiem na ňom. A tento celý workshop si rozdelíme podľa tej svojej expertízy. Čo je vaša expertíza? Tak za mňa, keď môžem povedať, tak ja sa venujem marketingu nejaký 16. rok.
špecializujem sa na marketing v online prostredí, posledných 8 rokov sa špecializujem na e-commerce. Vždy som mal blízko k performance, keď to tak môžeme nazvať, k dátam, k rôznym analýzam, čiže ja sa v tomto konkrétnom našom workshope zameriavam skôr na tú kvantitu a na tú analýzu dát z takého väčšieho pohľadu. Hej, ja sa venujem obchodu a následne marketingu 12 rokov, s tým, že tam moja expertíza je venovaná primárne značke, keďže vediem naše brandové štúdio Birne, kde veľa riešime brandové stratégie, snažíme sa pochopiť firmy po tej brandovej stránke a aj zákazník, keďže mám veľa skúseností s výskumom zákazníka, focus grupy, rozhovory, mám za sebou viac ako 200 takýchto rozhovorov so zákazníkmi, takže chcel by som naučiť našich účastníkov práve túto tému. Dobre, a ešte keď to máme tak zhrnúť, tak čo je cieľom toho workshopu, že čo si ten účastník z toho odnesie na konci tých 2 dní? Tak my očakávame, že účastník by mal byť schopný na základe nášho workshopu zanalýzovať a pochopiť problémy svojej firmy. Pretože ako sme si už povedali, veľa firiem prináša riešenia, veľa agentúr prináša riešenia, ale dôležité je pochopiť problém, pretože to riešenie nemusí byť riešením na ten daný problém. Keď pochopíte problém, keď naozaj idete na to postupne, že najprv sa venujete diagnostike, tak potom ste schopní prinášať oveľa lepšie zamerané aktivity, ktoré by naozaj mali priniesť výsledky. To znamená, že my chceme naučiť na tom 2-dňovom kurze tých účastníkov, ako si pomôcť sami, ako možno aj vytvoriť lepšie zadanie pre agentúru, ako lepšie pochopiť ten svoj aktuálny stav.